5. Štart 200, ľavá 4, do pravej 4. Ľavá 4, do pravej 4. Do ľavej 3. 80, ľavá 3. 100, pravá 4. 100, pravá 4. 30, pravá 3 mínus, do ľavej 2. 80, ľavá 4. 80, ľavá 4. 50, ľavá 2. Do pravej 4. 80, pravá 4. 100, retarder zprava. To bude tento pomalý. 100, pravá 4. 80, ľavá 3 cez hub. 80, ľavá 3 cez hub, do pravej 4 bude. 100, ľavá 6. 100, ľavá 6. 50, pravá 6. 50, retarder zľava. 80, pravá 2, 4 dlhá. Pravá 2, 4 dlhá. 30, pravá 4 otvára. 30, pravá 4 otvára. A za ňou 100, ľavá 1. 100, ľavá 1, do pacha, retarder zprava. 100, ľavá 1, do pacha, retarder zprava. To je ten skurvený. 150, ľavá 4 dlhá. Ľavá 4 dlhá a za ňou bude 100, retarder zprava. 100, retarder zprava. Pomalý. 80, ľavá 1, do pravej 3. Do ľavej 3 mínus. A 150, ľavá 1. A 100, pravá 4 odpoč. 100, pravá 4 odpoč. Pravá 4 odpočnú. Za ňou 50. 50, pravá 4. 180, ľavá 4 mínus, do pravej 4. Ľavá 4 mínus, do pravej 4. Do ľavej 3. Za ňou 50, ľavá 2, 3. 50, ľavá 2, 3. 80, pravá 4. 70, pravá 4. 30, pravá 4, do ľavej 3. A 80, ľavá 4. 80, ľavá 4. 50, ľavá 2, do pravej 4. Do pravej 4. 50, pravá 4. 100, retarder zprava, pomalý. 100, pravá 4. 100, pravá 4. Do ľavej 80, ľavá 3 cez hub. Do pravej 4. 100, ľavá 6. 50, pravá 6. 50, retarder zľava. A za ňou 50, pravá 2, 2, 4. Pravá 2, 4. 30, pravá 4 otvára.
150, ľava 1, do retarder, sprava pomalý. Ľava 1, do retarder, sprava pomalý. Prava 1, 100, ľava 4, odboč dlhá. Retarder sprava pomalý. Pomalý. 80 ľava 1 do pravej 3. Do ľavej 3 mínus. A 80 ľava 1. 100 pravá 4 odboč. 100 pravá 4 odboč. Prava 4, 180, ľava 4 mínus, do pravej 4, ľava 4 mínus, do pravej 4, do ľavej 3, 50, ľava 2, 3, 80, prava 4, 30, prava 4, mínus do ľavej 3 a 80 ľava 4. 50 ľava 2 do pravej 4. Za ňou 50 pravá 4. 100, retarder sprava pomalý. 100 pravá 4. 100 pravá 4. 80 ľava 3 cez hub. Do pravej 4. Cez hub do pravej 4. 100 ľava 6. 50 pravá 6. 50 retarder zľava. 80 pravá 2, 4 dlhá. Pravá 2, 4 dlhá. Za ňou 30 pravá 4 otvára. 150 ľava 1. Do retarder sprava pomalý. Prava 1, 100, ľava 4 odboč. Ľava 4 odboč dlhá. 80 retarder sprava pomalý. 80 ľava 1 do pravej 3. Do ľavej 3. Ľavej 3 mínus. 80 ľava 1. 100 pravá 4 odboč. 100 pravá 4 odboč. 30 pravá 4 cez cieľ. Pravá 4 cez cieľ a do ľavej 4 odboč. Stopky. Stopky už oné sa mi zrušili.